prvom rade by som chcel zagratulovať domácemu trénerovi k víťazstvu v výbornej hre, o čom svedčí výsledok. Ja by som na margo zápasu, myslím si, že sme odohrali v podľa dobe opäť jeden v celku z tých lepších zápasov, aj keď ten výsledok konečne je trošku pre nás krutý, ale ja tvrdím stále tie nepremenené, vyložené strelecké príležitosti, ktoré nakoniec skončili či už na tej dobrej brankárke, tej druhej, tej striedajúcej, tej čiernovlasej, tej 20-ke, alebo potom tých 12 tyčiek, ktoré sme narátali, takže možno, že trošku smoly nám pomohlo k tomu, že sme tu neuhrali ešte lepší výsledok. Inak si myslím, že domáce družstvo zahralo veľmi dobre, už potom vedeli, čo majú hrať na tú našu vysunutú obranu. Tie krídla sa tam pekne zbiehali a mali sme s tým obrovské problémy. Slabší deň v našom týme si vybrali obidve brankárky, kedy sa čakalo, že trošku podržia, tak vtedy sme práve dostávali dosť lacné góly, ale zase na druhej strane to svedčí ten fakt, že tých gólov sme dostali veľa z krídel a tie vaše krídla si skutočne veľmi pekne naskakovali a tie vzdialenejšie žrdi, keď to dali, tak tie naše brankárky žiadnu šancu nemali. Čo sa týka našej hry v útoku, ja by som asi pochválil na 45 minút našu obranu, že tá obrana skutočne konečne zahrala tá vysunutá, ako si predstavujem, pretože pri tej našej výške a váhe, ktorú my máme celkovo v súťaži, kedy sme najľahší a najmenší tím, my asi skutočne inú šancu uhrať nemáme proti tým vysokým spojkám, ktoré sú nielen v domácom týme, ale v iných družstvách, takže musíme to asi viac menej takýmto štýlom tieto obrany skúšať, ale je to pre nás, aby som tak povedal, pre tento náš tým ako nováčik, je to celá súťaž ako nesmierne veľká škola a my sa viac menej každý zápas učíme, takže pre nás my len naberáme skúsenosti, takže tento zápas, aj keď mrzí, ako skončil tak, ako skončil, kedy sme sa už dotiahli na 2 góly a vtedy, kedy sme už my mali ešte loptu v rukách, sme zbytočne stratili, tak dá sa povedať, že tam sa ten zápas zlomil a potom už tie dievčatá aj trošku po psychickej stránke odchádzali, ale to už je aj výsledkom toho, že bol zápas celku rýchly a bol veľmi dobrý, takže tie fyzické si odchádzali. Ale ja by som ešte raz chcel zagratulovať k dobrej hre a dobrému výsledku a k víťazstvu domácemu týmu. Z mojej strany asi všetko. Ďakujem trénerovi hezky popisy trénera domáci, pán Polkošer. Ďakujem za slovo. Ja sa teším len z 2 bodov, ktoré pred zápasom chýrovali tu na reči, že povinné 2 body. Ja si v žiadnom prípade nemyslím, že niekto má hrať povinné 2 body. Čo sa týka zápasu, myslím si, že priemerný zápas s množstvom technických chýb, nepremenených chýb. Potešili ma návraty Heli Šterbovej po zranení, Ľudsky Dorotíkovej. Snažili sme sa hrať veľmi rýchlo, sami ste videli, týmto smerom sa budeme uberať. Len žiaľ Bohu, táto rýchla hádzaná v dneskajšom našom podaní priniesla obrovské množstvo technických chýb a nevinútených, hlavne prihrávok. Nemrzeli by ma niektoré technické chyby, mrzia ma, že tie technické chyby robili už skúsené hráčky, ktoré sa už dostávali do takej fázy, že taká Ľudská Dorotíková s Helou Šterbovou, ktoré dávno nehrali, už možno, že tie chyby pramenili aj z vyčerpanosti. Ale ja si myslím, že to, čo sme si povedali, že budeme hrať veľmi rýchlu hádzanú, tomu sa teším. Musíme odbraniť do ďalšieho zápasu množstvo týchto chýb. No a tešia ma 2 body. Viac menej som sklamaný z našej obrany, kde dievčatá nedodržali niektoré taktické pokyny a svedčí o tom aj vysoký počet obdržaných gólov. Myslím si ale, že na to, čo sme prežili po víkende a koľko kritiky sa znieslo na adresu nášho mužstva, že sme nepostúpili ďalej v Európskom pohári, myslím si, že dievčatá dali jasne najavo, že hrať hádzanú vedia a ešte budú, keď odstránime tieto technické chyby. Děkuji trénerovi domácích, poprosili, než předal